zábavu skús. Keď vonku prší a zábavy niet, keď vonku blúdiš sám, tak nájsť tú správnu sálu skús a prídeš priamo k nám. Z dvoch zlatých trumpiet tu znie naše blues a solo má smelý hráč. Tak nájsť tú správnu sálu skús a viac už nebuď sám. Tu hrá náš band a ten máš štýl, tak ešte dnes príď do tej sály, aby blues aj tebe hrali. Z dvoch zlatých pian tu znie naše blues a solo tu ja dnes mám. Tak nájsť tú správnu sálu skús a viac už nebuď sám. No a teraz si spravíme takú malú tancovačku. Kto mi ukáže, kto vie najkrajšie tancovať? Čo? Kto vie nejaké kroky? Áno, ty? No poď, ukáž. Alebo nejaký Charleston.